Zdravím vás všetkých. Tento víkend sa na Orvišti koná jedna mimoriadna akcia. Bude to niečo nové. Volá sa to Traudaria Maratón, a čo je podstatné, koná sa to na tom najmenšom jazierku, ktoré tu je. Rozhodli sa ho zveladiť. Brehy sú pekne upravené, jazierko bolo vyhlbené. Takisto to blato bolo odvezené preč. Takže bude to niečo nové. Je to malé, je to stvorené na Traudaria súboje. Takže sám sa na to teším a držím chalanom palce, nech to v organizácii celé klapne tak jak sa plánuje, a dúfam, že do budúcna má toto jazierko veľký potenciál, čo sa týka Traudaria. Vážim si, že mi dali semanu. To má, čo som nikdy nevidel, pán Viktor. Chlapci, to je tá zdolávačka. Začíname. Gól! Voda nám vre. Ryba. Dobre, ryba. No čo je? Ty koksa. Ja si dúfam, že sa nám potáči. Ryba. Ty kokos, to čo je? Čo ti drbe? Takéto ryby, no. Sivon, tak to má pol metra. Kánik, to si ti albína. Čiže zlatú rybku. Ryba. V každom prípade musí mať na to svetka. Jarko, dva? Áno. Áno. Ryba. Štvrtý. Štvrtý. Aha. Počkaj. Ryba. 4-2. Áno. Robíš ten sivon? Vytri zasa ten sivon. Ty kokos, chlapci, to sú klády. Ryba.
Ryba? Jarko, ryba. Áno, 4, 4. Prečo ty nechytáš také veľké? Pozri sa. Je hladný. Ryba. 5. Ale no, sú veľké ryby ako vado. Ďalko ryba. Koľko? 5. Nechaj. Áno, 5, 5, 4. Ryba, 6. Pozor, pozor! Jaj, do prdele. Ryba, 7. Ty vole. Čakaj, Jarko, mám ho u teba? To je môj. To je môj. Či nie, to je dobré, odmotalo sa to, lebo zavosený na mojom. Osem.
ryba. Dobre. Počkaj, skús to iba preťahnuť, ne? Není to? Dobre. Vyťahni. Dobre. Ale nemal si ho tam predtým, mal? Ne. Jak sme s tým pohybovali? Desať. Počas. Chceš sa vymeniť? Nepovinné striedanie. 9,8. Nie. Bolo to počúvkovaný? Áno. Ryba 11. Tak. Ryba 29. Ty vole, tento to má normálne, že hlboko. Musím si peán zobrať. Si normálny, hej. Dobre. Keď pustila krv, tak ide mimo? Nie, žije, však on je v pohode. On má plán dávkový. Ryba 11. No, čo je? To je zase nejaký koň. Ryba, 12. Okay.
Ryba, pri nás. Dobrý. Jarko, že si mal záber, hod bez záberu? Áno. A ja som sa lakol. Pekný. Ryba, 14. Pozor, wow. Ryba, 15. Jarko, 12. Páni, ešte 3,5 minúty približne. Mám hovoriť pomalšie. Približne 3 minúty. Ďakujeme. Ryba, 16. Ale no. Ty vole. Aj veľký, áno. 16. Bolo to tukán? Áno. Ryba, 17.
Pre ostatných, pre druhý breh, to znamená, aby sa pripravili. Jaj. Oj, oj, oj. Ryba 18. Super to bylo. Fuch, počkej, mám na tvoje ruky, čau. Aspoň sme sa zachytali. No však to bolo ako na jednotku toto. To je niečo inčieho než